Porozprávam vám legendu o Alžbete a Svetabojovi. Volám sa Svetaboj, knieža zo starého rodu Duklancov. Vládol som na hrade, ktorý naši nazývali Tubul, no neskôr dostal meno Šariš. Tento kraj som miloval. Doliny, bystriny, hora Lisá a hora Veľká Stráž. Tu som prijal vieru v pravého Boha a dal sa pokrstiť svätým Cyrilom. Pohanské chrámy sme búrali a na ich miestach stavali kresťanské svätyne. Ľud ma miloval, bol som jeho oporou. Raz prišla na hrad kráľovská rodina, kráľ Belo II. S dcérou Alžbetou. Utekali pred pohanským rytierom Kundom, ktorý kráľa dokaličil, lebo mu nedal svoju dcéru za ženu. Alžbetu chcel získať násilím, ale ľud im pomohol uniknúť a priviedol ich ku mne. Keď som Alžbetu prvý raz videl, srdce sa mi zachvelo. Bola krásna, múdra a čistá. A stalo sa, čo som nečakal, zamilovali sme sa. Kráľ požehnal našu lásku a určili sme deň svadby. Celý Šariš sa chystal oslavovať. Devy šili svadobné rúcho, hrad sa plnil radosťou. Ale radosť netrvá večne. Kund sa o našej svadbe dozvedel a rozpútal hnev. Zhromaždil vojsko a prišiel s ním k nášmu hradu. Práve keď začala svadobná slávnosť, zaútočil. Brány sme zatvorili, ľud sa pripravil na obranu. Dokonca aj pozvané devy bojovali na hradbách ako pravé bojovníčky. Boj bol krutý. Každá padlá dievčina sa stala hviezdou nad Šarišom. No nepriateľ nás premohol. Keď sme s Alžbetou videli, že hrad padá, ukryli sme sa do veže. Tam sme sa spolu modlili a plakali. Nemohol som dopustiť, aby ju pohania zneúctili. Objali sme sa naposledy a skočili z veže. Ja som zahynul. Alžbeta prežila, lebo ju konáre zachytili. Po porážke nepriateľa ma našla bez známok života a márne ma chcela privolať späť k životu. Nikdy sa už nevydala. Založila kláštor a na mieste môjho pádu dala postaviť kaplnku Alžbetku. Tam aj odpočíva vedľa mňa. Vedľa a ľudia. Ešte aj dnes hovoria, že keď padá hviezda nad Šarišom, je to krv našich diev, čo zomreli, aby bránili lásku a slobodu.